Vítajte na večeri koncernu Volkswagen. Hala je naplnená takmer na prasknutie a my čakáme, čo nám 12 koncernových značiek naservíruje. Dva motory, veľa karbonových dielov a krásne vyklopné dvere. Čo je to? Volkswagen XL1. Je to splnený sen Ferdinanda Piecha, ktorý vždy sníval o Volkswagene s litrovou spotrebou. A teraz ide do výroby. Volkswagen XL1 má pred zadnou nápravou dva motory. Dvojvalcový turbodiesel a elektrický agregát. A teraz pravdou von. Tento plug-in hybrid má litrovú priemernú spotrebu iba vtedy, ak máte plne nabité baterky. Inak zožerie také 3 litre. Nádhera. Bohužiaľ ani Bentley, ani Lamborghini, ani nové Porsche nevzbudili v Ženeve takú pozornosť ako kombíky Golf a Octavia. Tak toto je on, nový Golf variant. V porovnaní s predchodcom narastol, hlavne ak ide o rast vorovský kolies. Nám ale do očí najviac udrel masívny zadný previs. Kufor si polepšil o výrazných 100 litrov. Takže v základnom usporiadaní teraz do neho naložíte až 605 litrov nákladu. O praktické vychytávky samozrejme nie je núdza. Volkswagen sa najviac chváli možnosťou sklopiť zadné operadla priamo z kufra a tie následne vytvoria celkom rovnú podlahu. Akurát si pri nakladaní musíte dávať pozor, aby ste nepoškriabali pekný nárazník. Nejaká plastová lišta by sa tam fakt hodila. Golf má veľký kufor, ale Octavia ešte väčší. 610 litrov v základe a k tomu ešte viac praktických vychytávok. Paleta motorizácií kopíruje základný liftback a to isté platí aj o zadnej náprave, teda viac prvok má iba najsilnejší benzín. Octavia kombi však prichádza aj s fónom 4x4. Seat nám žiadne nové kombi neukázal, lebo premiéra Leonu ST je naplánovaná až na jeseň. Za to tu máme trojdverový Leon SC. Vyzerá naozaj pekne športovo, čo poviete? V porovnaní s 5-dverovou verziou má kratší rázvor oci kolies, a samozrejme dlhšie bočné dvere. Kratší rázvor sa samozrejme negatívne prejavil v priestore na nohy vzadu. Na hlavu mám ale miesta dosť. Príjemným prekvapením je ale kufor, ktorý sa v porovnaní s 5-dverovou verziou nejak nezmenil a pojme 380 litrov.